Bola najväčšia halus bola to, že vlastne to auto na začiatku malo vyzerať úplne ináč. A potom prišlo to, že niekto tu chce mať lepšie auto ako jeho brat. A vlastne tak to nejak začalo, ne? Že sme chceli do kufra niečo a nevedeli sme čo. A vlastne začali sme z ničoho robiť niečo a z toho vlastne vzniklo to, čo tam nakoniec je. Čo? Áno, tam sú to ešte aj kolesa. Celkovo, podľa mňa ku štýlu toho kufra človek vždy, keď robí nejakú úpravu, tak vždy k tomu doľaďuje celé auto. Proste, keď niečím začneš, tak ty pokračuješ. Hlavne výnimočná, lebo ani kokos taká jak každá iná. No. Je úplne iná proste. Tak, aby sa tebe páčila v konečnom dôsledku. No počkaj, ale kufor som tak, aby sa páčil mne. No tak áno, tak ale to je tvoja robota, vieš, na jeho predstava. On mal predstavu o tom, že to proste musí vyzerať, nazveme to šmakovo, proste musí to vyzerať nejak, musí to byť reprezentatívne pre nás, pre ľudího a pre teba. A to je. To bol náš prvý showcase, v podstate, ktorý sme ukázali pod našou vlajkou. Na to, v akom krátkom proste časovom rozpätí sa robil. Dobrý. To bolo fakt dobré, tým, že sa to robilo za 2 týždne, tak to bolo fakt v pohode, ale myslím si, že celkovo každý dobrý nápad sa vyvíja postupne. A tento takisto proste. Začalo to s tým, že nejako to malo byť a postupne sa nabalovali ďalšie a ďalšie veci, ktoré nakoniec vytvorili kompletné auto, ktoré má spravené cez podvozok, motor, ledky vo vnútri, kolesa, až po audio, komplet všetko, čo by človek... No však vlastne vieš, ako začalo prerábanie interiéru, že vlastne to rádio svieti na modro-bielo a že vlastne všetko je zelené. Že tak vymeníme budíky, ne? To tak začína. Potom sme začali meniť všetko a bol to 190 diód. To vlastne všetky na modro. To máš vždy tak, že máš to taký konštantný proces toho, že stále musíš niečo robiť, keď už raz začne. Všetko to začína tými žiarovkami, končí to tým trojkovým kávečkom, vieš, 1600 €. No. A potom to niekto robí lepšie a ty povieš, že tak táto moja už vlastne není. To je vlastne niečo nové, áno. Takže vlastne neprerušovaný dej, no. A určite sa bude robiť ešte aj zvonku. Takže dúfajme, že to niekedy na budúci rok už vyjde v takom normálnom stave. No a prvý raz na otvorenie sezóny by to mohlo byť hotové. No, dúfam. No, Patreon tempe ani ne. To je asi všetko.